To je taký pracovný kroj. Prišla som vás v tomto pozrieť, ale poukazujem vám aj také, čo sa nosilo vo sviatok. Ale v tomto chodili ľudia do práce, tak od jary do jesky. Tak toto je taký belčov sa to volá. Tam toto je taký nahranie, taký hrací belčov. Takáto bábika, táto bábika, takáto... Kolíska. Kolíska, no hej, kolíska. Ale pre deti, také maličké detičky, bola väčšia. Toto je tak pre bábiky. Taká kolíska, hej. A táto bábika, vidíte, ako mi je už v hroznom stave. To som sa ešte ja hrávala, keď som bola taká kolíska. Aj toto je bábika ešte, jej, tá už má veľa, veľa rokov táto bábika. Už má troška také lepšie oblečenie, lebo sa už aj moje deti hrávali s ňou, hej. Aj takýto zavinovací vankúšik, potom si oskúšate a zabalíte bábiku, dobre? Aha. Hej. No a pozrite, aký máco. Vy máte už takýhoto macka doma, máte? Hej. Ja mám veľkého. No a ja mám takého veľkého. Ja takého modrého. No. Ja mám takého plíšového. Ja mám takého plíšového. A určite je pekný, už tento je, vidíte, tento je už tiež taký zodratý, taký je zúbožený, lebo tiež má veľa rokov, tiež som sa s ním ešte ja hrála. Táto bábika bola v takom krásnom stave, tak som si ju chránila, keď som bola taká ako vy, tak som si ju chránila. No ale moje deti, moja stredná dcéra, tá bola taký živel, tak tá je, vidíte, obočie nemá, mihalnice teda, no ale teraz je to móda, dajú sa kúpiť, tak jej bola, keď musím kúpiť. Obhryzla jej prsty. No, ale pozrite, ako pekne chodí, ale inak bábika má... Bábika má šatočky, všetko, pozrite, všetko pôvodné je na nej. Tak ako mi ju dali na Vianoce moji rodičia, tak je oblečená. Pozrite, ako pekne chodí, keď ju trošku nakloním, hlavkou krúti, vidíte? No. Aj klonie. No, aj klonie, aj k tebe, rovno k tebe si zamiňu, môžeš si povarovať. No, povaruj si. Ona aj pláče, keď sa jej manžel robil mojim deťom. Ja som im pošila perinku, vankúšiky, ja rada šijem takéto, tak som im takto pošila. No, do bábiku som šila, ale tu som šila asi ani neviem koľko rokov dozadu, to som šila zo nejakých 10 rokov dozadu. Ja mám tiež no, takú bábiku doma. Hej, ja? Takúto istú handrovú. A ja mám takú. Takéto sa na Vianoce vyšívalo, vidíte, také zvonček, sviečka, tak trošku. Máte aj také doma, keď už... Áno, máme. Máte, no, tu je takýto. Ja som vám doniesla aj z inakade, nie len, čo sa tu na staré kremničky vyšívalo, ale takéto sa... Viete, kde je zvolen? Boli ste vo zvolen? No, tak také... Ja som hladla, na pusto priadi vo zvolen. No, výborne. A ja som vo zvolen. Toto sú veľmi staré nitie konopné. A potom budú, oni si môžu pochytať, popozerať, dobre potom. Hej. To sa utkalo, vlastne to sa používalo pri tkaní na tých krosnách. No, takéto nitie. Ukázať, lebo už asi húsky ani nemáte. Chovanie do húsky? Nie. Nechovanie do húsky. A takéto, keď sa už húska zabila, zarezala, tak takéto sa odkladali tieto krídla, lebo s týmito krídlami oni vymetali zo šporákov, viete? No, ale tieto krídla používali, prichádza teraz Lucia, najprv Mikuláš a potom Lucia. Chodieva niekto k vám na Luciu celý v bielom? Už si to aspoň, to už nechodí sa. To už nie. Rozprávne chodili. Tak to vymetali s kútou, tak všade chodili s tým krídlom a vymetali, aby bolo všetko čisté, nečisté sily odháňali. Toto krídlo som vám donesla ukázať, aby ste videli, keď budete počuť alebo vidieť v televízii, možno v detských súboroch, že deti sa hrajú na Luciu, tak takéto krídlo budú mať určite. Takéto košielky, pozrite, takéto malinké, no. A keď išlo dieťatko na krst, nezabudla som, tak sa taká košielka vyšila a to sa nenosila. Tá bola na pamiatku, tam sa vyšlo meno, dátum narodenia, hej, aké bolo krst.
A takto sa tá košielka potom už na pamiatku odkladala. Tu máme taký, to potom keď budete pozerať, tak si aj skúsime. Toto je taký vankúš. A my máme taký malý. No a tam sa bábika dala, to si potom skúsime, dobre? Pozrite, aká malá košielka, keď sa dieťatko narodilo. Víte, taká, tiež taká pri krste, taká ozdobná, taká veľmi stará. No. A my máme takú doma. No, to je veľmi stará košielka. Veľmi. Tie staré, staré lajblíky, čo dávno nosili, jejda veľmi dávno starí ľudia, ani ja si nepamätám, keď ich nosili. Lebo potom už neskôr sa začali práve nosiť takéto. Aj tí starí ľudia, čo majú 80 rokov, tak si nepamätajú, že sa málo ktorí, že sa takéto nosili, pretože to sa veľmi dávno nosilo. Ani starí asi to nepamätajú. No, takéto sa nosili, tak si to vyšívali. To sa tak prelínalo, jedný s druhým. Takto nosil. A kožušníci, aj určite aj na kremníčke boli nejakí, čo šili kožušníci. Dajte mi tichúčko, javorovie husle, nech mi ten môj synáči na chvílenku usne. Zahrajte mi, zahrajte. Takže potom povykladáme na tácku a my ochutnáme. Dobre, deti? Ako nám teta napiekla, dobre? Pozor, aby sa nič neroztrhlo, neotrhlo. Tak, to sa vykladlo. Tak, lebo tie vankúšiky, kaďaké to bolo neskôr. Ale čo sa vykladlo? Takže my to neopakovali, ale tá presne zaujímavé. Ďakujeme veľmi pekne, aj za deti, aj za nás, že ste prišli, že ste nám povyprávali, že toľko nám toho doniesli, ukázali, lebo tu toho ozaj hodne, ešte aj napečené, takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Aj my ďakujeme. Tu musíme odložte. Dobre. Vybereme to, aj potom poďme. Ešte raz poďakujeme všetkým.